Moraj, signálny robot od Quantum Data Analytics. Existujú trhové fázy, v ktorých chýbajú jasné trendy. Kurzy sa pohybujú do strany, mierne stúpajú a znovu klesajú. Pre mnohých je to nepredvídateľné prostredie, pre Moraj je to ideálne pole pôsobnosti. Moraj zostáva v každej trhovej situácii na pozitívnej strane. V korekčných fázach buduje pozície za výhodnejšie ceny a pri raste cien ich premieňa na realizované zisky. Nie je to systém, ktorý slepo nasleduje trhy, ale presne vyladený nástroj, ktorý prináša do každej rozhodovacej situácie štruktúru a disciplínu. Moraj je obchodný robot, ktorý pracuje s jasne definovanými strategickými pravidlami. Svoju špeciálnu silu rozvíja v trhových fázach s nízkou trendovou dynamikou, teda v čase, keď mnohé iné systémy reagujú nerozhodne. Nejde pritom o samostatného účastníka trhu. Obchoduje výlučne na účtoch našich klientov a iba vtedy, keď je ich API pripojenie výslovne aktivované. Plná kontrola nad účtom zostáva vždy u klienta. Všetky rozhodnutia sú založené na dátach a algoritmoch, nie na emóciách či krátkodobých náladách. Princíp, ktorým sa Moraj riadi, je jednoduchý a pritom účinný. Využíva dva opačné trhové scenáre na rovnaký cieľ – dosiahnutie pozitívneho výsledku. V korekciách buduje pozície pri výhodnejších kurzoch, v rastúcich trendoch ich predáva a realizuje zisk. Nie je tak odkázaný na odhadovanie smeru trhu, ale pracuje v oboch scenároch s jasnou systematikou. Tento prístup znižuje závislosť od trvalých trendov a robí ho odolnejším voči volatilným podmienkam. Obchodné rozhodnutia Morajho sú založené na trojitej indikátorovej štruktúre, ktorá pracuje na krátkych časových rámcoch. Každý indikátor analyzuje trh nezávisle, bez spoliehania sa na cyklické vzory či minulé fázy. Vstup nastáva iba vtedy, keď všetky tri indikátory súčasne potvrdia tzv. Crossover. Prienik dvoch signálnych línií, pri ktorom rýchlejšia línia pretne pomalšiu smerom z dola nahor. Takéto súbežné potvrdenie sa považuje za silný štatistický signál pre nadchádzajúcu protireakciu alebo obrat trendu. Výstup funguje na opačnom princípe. Buď pri dosiahnutí vopred definovaného cieľového zisku, alebo ak indikátory potvrdia negatívny crossover. Týmto spôsobom sa chráni zisk a dôsledne obmedzujú straty. Riadenie rizika je pevnou súčasťou architektúry Moraj. Každá pozícia má jasne definované riziko. Maximálny drawdown na jeden obchod je flexibilný, no štandardne obmedzený na -2,5%. Realizácia zisku sa orientuje na cieľovú oblasť do 6,3%, pričom sa dynamicky prispôsobuje aktuálnej trhovej situácii. V menej volatilných fázach sa menšie zisky uzatvárajú rýchlejšie, zatiaľ čo v dynamickejších trhoch môžu pozície bežať dlhšie. Bezpečnosť a flexibilita tu idú ruka v ruke. Okrem obchodnej logiky disponuje Moraj viacvrstvovou bezpečnostnou architektúrou. Trailing stop loss zabezpečuje, že stop kurz sa automaticky prispôsobuje rastúcim cenám a tým chráni dosiahnutý zisk pri kontrolovanom riziku. Pre mimoriadne situácie je Moraj vybavený panikovým tlačidlom, ktoré sa aktivuje v prípade technických porúch alebo externých udalostí. Vtedy prevezme kontrolu nezávislý sekundárny protokol, ktorý okamžite uzavrie všetky otvorené pozície bez ohľadu na primárnu obchodnú logiku. Tak zostáva kapitál chránený aj v prípade nepredvídateľných okolností. Moraj nie je len samostatný obchodný systém, ale súčasť centralizovanej technologickej platformy Quantum Data Analytics. Pomocou jedného obchodného robota riadime stratégie pre všetky pripojené klientské účty súčasne. Keď Moraj identifikuje obchodný signál, prenesie ho v reálnom čase na všetky účty, kde sa vykoná podľa individuálnych parametrov klienta. Tento model spája efektivitu centralizovanej analýzy s bezpečnosťou decentralizovaného vedenia účtov. Každý klient si zachováva plnú kontrolu nad svojím účtom, zatiaľ čo Moraj zabezpečuje, že všetci ťažia z rovnakých strategických výhod. Vzniká tak systém, ktorý je škálovateľný, transparentný a pripravený na budúcnosť, bez potreby akéhokoľvek prístupu ku klientským prostriedkom. Všetky uvedené hodnoty a parametre slúžia výlučne na vysvetlenie princípu fungovania. Nepredstavujú žiadny prísľub budúcich výnosov.
Minulé výsledky nie sú spoľahlivým ukazovateľom budúceho vývoja. Mora je technický systém, ktorý generuje signály na základe trhových indikátorov. Vykonávanie obchodov prebieha výhradne na účtoch klientov a pod ich plnou kontrolou. Quantum Data Analytics analytické, strategické, inovatívne www.quant.com